Dobrý deň, milí užívateľia. V dnešnom tutoriále si priblížime automatizácie. Na začiatku si musíme vytvoriť šablónu textu automatizovanej SMS-ky. Dáme vytvoriť novú šablónu, zvolíme SMS a nazveme si šablónu napríklad Welcome, keďže v našom prípade pôjde o automatizovanú SMS-ku po registrácii na webovej stránke. Zadáme text a dáme uložiť. Následne klikneme na automatizácie, kde dáme pridať novú. Zadáme meno automatizácie, v našom prípade Welcome SMS, a zvolíme si buď teda SMS-kovú registráciu alebo webovú. Následne napíšeme meno akcie, zvolíme Welcome SMS a vyberieme Send. Následne si vyberieme šablónu, ktorú sme vytvorili, a následne si vyberieme, na ktorý z našich listov bude táto akcia platiť. Dúfam, že vám dnešný tutoriál pomohol a prajem vám pekný deň.